asi by sme mali čítať jedno čo. Ja som si tu založil takéto nálepčičky, ale ja vám presvítam asi všetko. Nálepky, nenálepky. Isté. Niekedy to robím tak, že si ich zabudnem schválne doma a poviem publiku, že teda čítame všetko, nedá sa nič robiť. A ono to zase nie je moc básnici, jedna básnická zbierka obsahuje približne 40 básni, čo to je. Pre napríklad ľudia na Slovensku trávia celé dni v supermarketu, Auparku, v Polosity, Bratislava. Viacej času. No, sponzorské trošku dáme. Ideme na to. Tak ja začnem najstaršími knižkami, napríklad tou prvou, ktorá vyšla kedysi strašne dávno, v roku 90, krátko po Velvetke. Volá sa Moje udalosti a vydali ju Daniel Stroš vo svojom PMD, čiže Poezie mimo domov, Poezie aus der Heimat, pre tých, ktorí hovoria po nemecky, napríklad Franz Schlacher z Kremzu. Ja tu mám svoje publikum, ja som netušil, že prídete, tak som si zobral jedného pana publika, hneď z Kremzu rakúskej, pre istotu. Tak ja vám prečítam jednu básen. Obrázok z leta. Prekvap, kvap, kvap, kvapujúc, prišiel roztancovaný dážď, ľudia i hneď vyľudnili ulice, organizovane čakali vo vchodoch, zamračene sa dívali hore, obťažkaný taškami a obťažovaný dažďom, čo si veselo hopkal, už aj medzi vlastnými kvapkami. A keď bolo potom, začali pomaly vyliezať, ako dážďovky, po rebríčkoch svojich nervových sústav. Nech sa rozbehli do všetkých strán, trošičku zmetení, vrážajúc jeden do druhého, ako keby im zem bola malá, ako keby sa sprala po tom dažde. Preklad do básne. Do autobusu vstúpilo dievča, krásne dievča, s nápisom na tričku Why do you looking at me? A ten nápis bol umiestnený tak, že ani vlastné dlane by ste lepšie neumiestnili na tej prílivom a odlivom plávajúcej hrudi, ktorú v autobuse, ako slepecké písmo, čítali zrazu toľký oslepení, keď sa im to dievča práve nedívalo na ruku. Zlé časy. Jeden, dvaja, traja, každý s košom v ruke. Stretli sme sa vonku na ceste ku kontajneru. Medzi košmi sme sa cítili ako po piatich osobných chybách. Nahradení, zbytoční, porazení. No keby sa k nám v tej chvíli pridali ďalší spoluhráči z okolitých bytoviek, ach Bože, mohli sme vytvoriť silné a sebavedomé mužstvo vynášačov a spoločne pochodovať ku kontajneru. Tam si navzájom prezradiť, kto čím žije. A spoločne pochodovať domov, ako ešte silnejšie, ešte sebavedomejšie mužstvo donášačov. To boli tie zlaté časy, ak si spomínate. A prvá knižka, tak poďme na druhu, ktorá sa volá Zatišie s nočnými výkrikmi. Všetky cesty pokorne idú za mňa. Možno nájde miesto, odkiaľ by už nemusela odísť. Po chvíľu, keď sa vydá po brehu vlastnej krvi, slepej, hľadajúcej rieky, ďaleko od neho prieč. Odíde ako tí, ktorí musia najprv domilovať, aby poznali, že milovali. Teraz ešte spolu sedia v kuchyni za stolom. Jeden z druhého naposledy snímajú tváre ako obrázky a z holých stien prázdneho bytu hrozivo trčia klince a mieria do duše. Nikdy ti neodpustím, že som ťa miloval, vraví on. On však nepočúva, fajčí, vdychuje a vydychuje svoje nepreniknutelné mlčanie. Keby si ma chcela zabiť, musela by si spáchať sebevraždu. Povie nakoniec do modra a z jeho cigarety odlomí sa pridlhý popol a trvá to večnosť, keď ho zmetá do dlahu. Ona zatiaľ kráča popolavou krajinou ako na dlhu.
ktorú on zatvára do peste v kuchyni za stôl. A trvá to večnosť, kým stane a začne zaťato zatlkať každý klinec naspäť do steny proti všetkým susedom, proti domovníkovi, ich nočnému a dennému kľudu, kvôli ktorému práve mlátia na jeho dvere, čo je v tejto chvíli o pol dvanástej, to isté, ako keby chceli, aby tie mizerné klince zatlkal čelom. Tu sa rozvádzali moji rodičia. Na terase kaviarne. Plavne a trepotá, plavne a trepotá, uhýba vetru bielý obrus na jedinom stole. Ale prichádza žena s vlasmi podpálenými slnkami, s popolníkmi náručí. Jeden z nich na ten stôl položí v bezvetrí, čo nastane, keď si niekto jak dlaňou pritlačí svoju nafúknutú čiernu sukňu. Ani to nevzdychne. Chcete ísť? A to je taká zvláštna knižka, pretože ona je tu, je to taká skrutka, ktorá to drží takto pohromade, tú knižku. Tam na stole ju majú. Vstupí do strán, proti smere sa to zaškrutkuje, teda zašrubuje. Upomienka pred odpojením. V prípade neuhradenia dlhu pristúpime k prerušeniu dodávky elektrickej energie medzi 7.00 a 15.30. Aha, tak oni pristúpia. A ani dvere nevykopnú. A na hromade triesok mi ani neoznámia, že pristupujú k prerušeniu dodávky. Iba sa pritom významne pozrú na hodinky, aby som vedel, že je čosi medzi 7.00 a 15.30, lebo presne toľko práve bude. A byte neprerušia dodávku elektrickej energie, lebo to urobia anonymnej centrále. Absolutne reálni virtualisti, fakturanti a dvorní dodávatelia ľudského vedomia. A potom v zime a na diaľku ovládnu môj počítač. Zasnuté softbásne na harddisku, záhadnú zajakavosť mojich prstov nad stichnutou klávesnicou. Tých istých chladnúcich prstov, ktorými utesním škáry v oknách a vo dverách, keď zás bude človek človeku od zimy skúvať. Potme, v zime a na diaľku ovládnu skutočné nočné sny po mojich naširoko otvorených očiach, zasnežených omietkou, nervózne padajúco zo strop. A ešte zo pár mojich slov, čo už nestoja za reč. A odtajnia môj dých a dlho zadržiavaný smiech, z ktorého je mi doplaču. A zverejňa údaje o rozlahlosti môjho inak už prázdneho objatia. Až potom pristúpia k preušeniu dodávky vody. Aj dažďové. Obloky osadia mrežami, byt obopnú ostnatým drôtom, čím mi takmer znemožnia prechádzky na mesiace. Akoby náhodou zabudnú len na plyn v mojej kuchyni, kde rýchlosťou unikajúceho plynu píšem báseň o tom, čo všetko musím mať, aby som napísal jedinú báseň, čo všetko musím mať, aby som ju zase prežil. A zase nepotreboval. Písomné upozornenie majiteľa jedného penziónu v Nemecku. Rauchen Sie nie im Bett, die Asche auf dem Boden könnte Ihre eigene sein. Nikdy nefajčite v posteli. Popol na dláške by mohol byť vašim popolom. S výhľadom na okno a prešlapujúci strom, čo sa mi zakoreňuje v hlave, s výhľadom na otvorené diaľky svojich dlaní, ktorých si dovidím na končeky prstov, voňajúcich známou modrou ďaleko za očami, s výhľadom na more vysilujúcich krokov, v smere pásikov na svojej pyžame, patologicky nehybný, ale pripravený položiť život za to, aby som nezomrel v posteli, no tak nefajčím. Naspäť prichujem svoje výkriky, aby ma ešte bolo. Aspoň záhrsť nerozfúkaného hrúca.
basen s dlhým motom. Pulitzerovú cenu za najlepšiu novinársku fotografiu roka 1993 získala snímka juhoafrického fotoreportéra Kevina Cartera, ktorá zachytáva supa číhajúceho na vyhľadované sudánske dievčatko cestou do strediska potravinovej pomoci, uverejnené The New York Times. A je to ako keby ste tomu dievčatku povedali: hej, dívaj sa sem a usmievaj sa, o chvíľu vyletí vtáčik. Iba že tým vtáčikom bude sup, ktorý tiež potrebuje potravinovú pomoc. Tak ako fotograf potrebuje fotografiu. Namiesto pušky, ktorú by zastrelil súpa. Mimo záberu. A bez ceny. Trápne, trápne, trápne. Tak bezohľadne klameš mi do očí, že sa ohľaduplne dívam inám. Aj tam to ešte udrie do tváre. Bolí, ale čoraz menej. Keď mám vlastnú tvár, lenže je mi čoraz viac cudzia. Pes s trvalo prechodným pobytom. Tak, ty si sa im stratil. A ani nevieš, či až tak, aby ťa hľadal. Nevieš ani, čím budeš chýbať, až tak, aby ťa našli. Poď sa, nebo sa. Nájdu ťa podľa dlhokánskej reťaze, čo sa od teba priviazala a počakanie na nich. Dostane ťa. Lebo vedia, že pri nich ich nikdy neopustíš. Ale ak chceš, budem tu za teba byť. Dlho, pyšne, bez náhu. Pozri, takto. Kam ideš? Čo robíš? Pusto! Nenos mi nič naspäť. Počuješ? Vlastne, ktorá sa volá na podiv Marian Hotel. Dobrý večer. Tu mi to podpíšte. Povie úradne, ako obredne. Ja sa zďaleka naťahujem za prvým najbližším slovom, za druhým najbližším slovom. Naťahujem sa verne priviazaný o šnúrku s perom. Chvíľu pred samovznietením ja, adresát alebo odosielateľ dvoch slov. Ešte ani nie som po sebe úhľadne prečítaný a ona povie: to všetko, ďakujem. Keď tam tak stojím a neviem, koľko krokov sú tie dve slova a ktorým smerom. Časové znamenia. Ach, aké je to jednoduché sedieť celý deň na múre. Len tak, ako to dievča, a hompálať nohami, odhrňať bledomodrý vzduch okolo lopty vo vystierajúcej sa tráve. A ďaleko od slov šepkať si rovnaké ticho, aké iba vietor dokáže nalistovať v korunách stromov. Skrátka, nesedieť tam celý deň zbytočne. A zbytočne si nerobiť starosti s dospelými, ktorí dávno zliezli z toho istého múra a už nevedia dostať sa hore. Chodia okolo, sú vážni a vážení, až strach zoskočiť z múra. Keď ukazujú na dievča: pozrite sa, vyliezla hore a teraz sa nevie dostať dnu, dole. Musíme jej pomôcť. Ach, aké je to jednoduché, počkať, kým odídu po pomoc, zoskočiť z múra, lopte, nasiaknutej celodenným slnkom, povedať: poď a odísť. Prvé kompromisy. Ten chlapec má možno 10 rokov a už žiadne detstvo. O staré hrdzavé auto zozadu priviaže starú hrdzavú plechovku. Ale keď odchádza, smutne sa obzerá za tamtým miliónovým fárom s alarmom. Za ním by tá plechovka hrkotala úplne. Dvere bez kľúčky. Ten, kto je za dverami, zaklope na dvere tomu, kto je za dverami, ako keby sebe. Zatiaľ čo ten, kto je za dverami,
naspäť a naspamäť zaklope na dvere tomu, kto je za dverami. Ako keby sebe. Ale zo seba nikto nikdy nevýjde, lebo sú medzi nimi dvere. Lebo sú pootvorené. A kto vie, či pootvorené otvoreniu alebo zatvoreniu. Teraz trošku češtiny. Juhele, niekomu ujelo kolo! Vykrikla moja 5-ročná neter, keď za oknom auta zbadala bicykel, ako sám stojí na samom poli, ďaleko od bežného stavu vecí. Pridal som plyn. Čo keby chcela niekomu vrátiť bicykel, čo tam stál zrazu tak peši. Pomôž mi ľúbiť ťa. Spíš? Spíš? Nespí. Povedz niečo. Čokoľvek? Nie, povedz niečo, čo by nebolo. Vzdychom vytesnaným, vzdychom na okraji výkriku. Niečo, z čoho bude dom v horúčke. Niečo, čo spriezrační tú dlhú tmu pred nami. Už 2 hodiny tu ležím nahá. Úplne bez slova. Ľahké ublíženie na tele. Prepáč, ak som sa ťa dotkol. Pomyslí si on, ktorému tie dotyky zabrali tak málo miesta v dlani. Nič sa nestalo. A nič ani nebolo na dosah. Pomyslí si ona, ktorej tie dotyky zabrali tak málo miesta na tele. Tak poďme na takmer poslednú knižku. Na listovanie tichom. Muž a žena. Ležia oproti sebe tak dlho, ako boli preč. Tak dlho, ako teraz prichádzajú, ležia oproti sebe. Buď ona leží za ním tak tesne, že by mohla podľa neho snívať, alebo on leží za ňou tak tesne, že by mohol tie sny uskutočňovať. No po niekoľkých dňoch, alebo mesiacoch, alebo rokoch, ľahnú si chrbtom jeden k druhému a ležia tak dlho, ako teraz odchádzajú. A dlhšie, ako budú preč. Ale aspoň odchádzajú, keď už nemôžu odísť. Nepýtaj sa, či ťa ľúbim. A poď sem. A pritlač ucho na stenu a povedz, či počuješ, ako rastie stena medzi nami. A vrastá žilami, jak breč tam do našich spánkov i nespánkov. Povedz, či počuješ, ako nás tej stene hľadá vlastný pláč a stúpa v hrdle a prerušuje modrajúci dáž za oknami. Povedz, či počuješ uprostred noci cudzie hlasy, cudzie rozhovory, alebo zbesilé mlčianie niekoho s omietkou za nechtami. Alebo naše ruky, hojdajúce sa vyvesené telefónne slúchadlá. No vidíš. A teraz hasni a poď spať. A tú stenu už nechaj tak stáť. U kvetinárky. Žakovi Prevertovi a Petrovi Skarlantovi. Muž vôjde do kvetinárstva, dlho si vyberá kvety, dotýka sa ich. Ako keď muž vôjde do kvetinárstva a pohľadom uvíme kvetinárku, ktorá sa díva na to objatie. Úžasnutá, koľko je ešte miesta, kam sa vôjde ona so všetkými tými kvetmi a s jedným mužom. Potom kvety zabalí, vezme peniaze, neobjatá podá kvety mužovi, čo sa zrazu díva inam a berie si kvety pre iným. Tri druhy bolesti. Včera jej ubližoval preto, lebo ju miloval. A nikomu nemôžno ubližiť viac, než tomu, koho miluje. Dnes jej ubližuje preto, lebo ju nemiluje. Ale nikoho nemožno nemilovať tak, aby sa mu nedalo ublížiť. Zajtra jej ublíži preto, lebo zistí, že zo všetkého najviac miluje všetky tie možnosti,
ubližovať a tak ďalej. Trochu poézie. USA v Afganistane použili BLU-82, najväčšiu konvenčnú bombu na svete, ktorej sa hovorí Daisy Cutter. Sekačka sedmokrások. Správa spáča. A vždy sa nájde záhradník, ktorý povie: tak nám sedmokrásky prerástli cez hlavu. Už je ich tu ako ľudí. Vezme kosačku, vážiacu 6750 kg a pustí sa do kosenia. V okruhu 600 metrov. V okruhu smrtiacich účinkov, ale trochu poézie predsa nikoho nezabíja. Veď hej, nezabíja. Dokým človeku neprerastú cez hlavu všetci tí mŕtvi. Scéna z 21. storočia. Urobili kruh. Z kruhu jedného vybrali, zodvihli kamene, kamene hádzali. A nikto sa nepýtal, čo je toto za storočie? Čo sú to za ľudia? Bože, čo si ty za človek? Ale všetci kričali, tie kamene sú dnes oveľa menšie. Kričali, dokým nebolo počuť, že sú menšie, aby to dlhšie trvalo. No tak to aj dlhšie trvá. Nech sa kruh znovu otvorí, nech sa kruh znovu zatvorí, otvorí, zatvorí. Človek by ani nepovedal, že je na rade, keď je v kruhu ľudí medzi svojimi. Zo pár otázok a život je preč. Koľko času je jedna minúta? Pýta sa chlapec. A 1000 minút? Prečo to chceš vedieť? Pýta sa muž. A čas beží každou minútou. A koľko času je jedna hodina? Pýta sa chlapec. A 1000 hodín? Prečo to chceš vedieť? Pýta sa muž. A čas beží každou hodinou. A koľko času je jeden deň? Pýta sa chlapec. A 1000 dní? Prečo to chceš vedieť? Pýta sa muž. A čas beží každým dňom a zo dňa na deň rýchlejšie. Z muža je starec, čo sa mlčky pýta odpovedou, koľko času je? Z chlapca je muž, čo mlčky odpovedá otázkou, prečo to chceš? Nácvik zvyku. Vstaneš, vyjdeš von, posadíš sa na priedomí, budeš sa dívať do slnka, uzavrieš sa do svojho pohľadu, splíneš s ním ako s priepasťou horiaceho obilia. Potom staneš, všetko si vezmeš so sebou, vôjdeš do domu, chvíľu nič neuvidíš, chvíľu nebudeš mať nič z toho, čo si vzal so sebou. Ale ak počkáš a nevybehneš hneď von, čoskoro uvidíš aj vlastnú tmu v celkom inom svetle. Jednoduché myšlienky Rolfa Dietricha Brinkmana o vlastnej smrti. Keď v Londýne chcel v noci prejsť cez ulicu, pretože na druhej strane videl osvetlenú noclaháreň Shakespeare's Day and Night, zrazilo ho auto. Vraj bol i hneď mŕtvy. Z básne Wintera Herburgera, venovanej básnikovi Rolfovi Dietrichovi Brinkmanovi. Možno rovno z básne. Vyšiel som na ulicu, osamelý aspoň tak, ako básen sám. Na druhej strane priveľmi osvetlené, priveľme sľubné miesto, kde sa znovu možno vyspať do snov. A postelnej plachte so všetkými nehybnými, už nelepkavými chlpkami pohľavia celého sveta. Ten večer 23. apríla 1975 v Londýne vykročil som na druhú stranu. Vrabiaci, vedej, druhá strana je presne oproti. No bohvie, prečo som si už nepovedal, že ak som vždy stál na druhej strane, musí to predsa byť jediné správne miesto. Dosť správne miesto, aby som sa tam dostal. Ja som však vykročil rovno pod kolesá toho pohrebného voza. Ani vykriknúť som už nestihol. Ba ani obzrieť sa za tým výkrikom, čo ma vždy hľadal v každej mojej básni s divokou, neskrotnou túžbou po mojom živote. Zatiaľ čo ja? Ja som sa nevyznal ani len v umieraní. Dá sa povedať, že sa veľmi dobre porozprávam. Prvý sa zadíva do pohľadu druhého,
a bude slepý. Čo nevidieť sa, druhý započúva do hlasu prvého a bude hlucho. Môže si podať ruky. A tak vstanú a podávajú si ruky tak rýchlo, tak znovu, kým to neznie ako potlesk. Pre diváka, ktorý mal jediného poslucháča, pre poslucháča, ktorý mal jediného diváka. A zase čeština, je to možné? Konečne sa rýchlik pomalu rozjíždí. To bych sa nastal, než sa rozjede, říká si Ivan Verniš usedavie sám pro sebe. Ale stejne, trvá to stejne dlho, než usedne a ešte díl trvá, než to rozjíždení a usedání bude mít rýchle za sebou. No, a toto je knižka, z ktorej čítať vám nebudem, lebo je v češtine. Volá sa Provazochodec v preklade Petra Skarlanta. A ja mám češtinu natoľko rád, že to, čo som čítal po česky, úplne stačí. Ja ju nebudem przniť. Určite tu máte na iných przničov na to. Asi teda pokušenie mám veľké, ale aspoň som vám to doniesol ukázať. Ale prečítam vám z rukopisu ďalšej knižky, ktorá vyjde v októbri alebo v septembri tohto roku. Takýchto A4-iek. Blízky, dosť blízky východ. Videl som bombový atentát na mieste, kde starší občania hrávajú šachy. Prišiel som tam asi 12 hodín po atentáte. Opravovali poškodené stoly a lavice a ľudia už netrpezlivo čakali, aby sa mohli vrátiť k šachovnici. To je moto od Jehudu Lahava, slovenského korešpondenta na Blízkom východe. Krv sa vyleje, potom zaschne. Alebo ju utrú. Figurky sa postavia, potom spadnú, alebo ich zdvihnú. Dve rôzne hry na tej istej šachovnici. Víťazná spotreba. Najprv nepotrebovať nič. Potom potrebovať málo. Potom to chcieť. Potom to chcieť čoraz viac. Potom na to mať čoraz viac. Potom to mať. Potom s tým byť. Potom s tým nevedieť byť. A nevedieť to mať. Nakoniec potrebovať všetko. Človek by neveril, že všetko ľudia potrebujú nepotrebovať. To z koho to kone. Dobre, ja si nebudem všímať svoje sebecké záujmy, ale ani ty si nesmieš všímať svoje sebecké záujmy. Dobre, ja sa budem venovať svojim sebeckým záujmom, ale aj ty sa musíš venovať svojim sebeckým záujmom. Mojim sebeckým záujmom. Nejaké tvoje sebectvo, nejaké moje sebectvo, bude naše sebectvo. A to chce svoje. Inšpirácia. S nastavenou hruďou, s pocitom, že to bude naozaj dobrá báseň, neopísateľná sublimácia podivej sily, stav, ako keď niečo prekúkneš, ešte dlho nevieš čo, píšeš plný približných úderov. A potom s prázdnou hlavou, v prázdnych dlaniach, sivieš na obrazovku a všetky tie medzery medzi slovami, čo sa dajú vyplniť iba tým cílem. Zahnujem. Ten dých na okne, koho sem privedie? Toho, čo čakal včas? Toho, čo prišiel neskoro, sa odmlčať? Ten dých, komu patrí? Že v ňom stále počuť, ako čelo do skla udiera. Čo chce rozbiť? V kom? A potom tie márne kúsky znovu zadýchať a nikdy už ten dých nezobrať si naspäť. Ale ešte, ja neviem, koľko máme, kde to je nejaký usporiadateľ, alebo taký ten človek odpovedný za všelijaké veci technické a iné. Koľko máme času? Tik-tik. Ešte nám to tiká, dobre. Tak ja vám navrhujem, a sebe navrhujem, že vám prečítam také krátke malé prózy, ktoré sme čítali s herečkou Zitou Furkovou v divadle Astorka nedávno, aj s hercom Vladimírom Hajdu.
Je to monológ muža, ktorý sa rozvádza, a monológ ženy, ktorá sa rozvádza s tým mužom. Tak máme šancu na obe? Myslíte? Dobre. Tak najprv toho muža. Ja vám ho prečítam, ja ho mám po slovensku, ale ja vám ho prečítam v záhoráčtine. Ak dovolíte. Áno? Tak ja to budu hnedle prekrádať, lebo je to po slovensku. Tak to budem priamo do záhoráčtiny, ktorá je môjim rodným jazykom. Ja som vyrastal v Holíči, kde sa hovorí jazykom takou zmesou moravčiny, slovenčiny, ale ešte Boh vie čoho iného. Tak preto záhorácky dialekt. Tak. Tak ona sa se mnou rozvádza. Ona se mnou. Ne, ja s ňou. Podľa nej som chandra, slaboch, ktorý sa bez najmenšieho dôvodu ožere. A potom sa ožere proto, že má jakési výžitky svedomia. A už som aj došiel aj od tým. Lebo mám rozum načisto prepilky. A všetko dojdu aj o ňu. Zniším každého a všetko v dosahu mojej ľudskej úbohosti. Že si to môžu dosviečiť, ale nač? Súd není slepý a ona už nechce, už nemôže si kaziť život. Tačilo. Nemá moc roku na inej adresi, môže začať znovu. Ešte celkom pohľad na Vachovola. To je fakt. Keby život se mnou byl samé peklo, jak to všade vytrubuje, vypadala by ináč. No to prosím, do toho, milostivá. Keď si treba uderieť, uderme, zatníme, dokým sú na dne. Ja vím, co by povedala. Na dne pohárku. Na dne pohárku. Co iné sa zmiesti do toho jej slepičího rozumku? Pí, na. Pravda, že okrem bežného biehania po obchodoch, kurizovania s každým chlapem, ktorý je len o nieco krajší od čerta a ženských intrík. Ja mám aspoň poháriky, plné alebo prázdne, ale ona? Ona nemá nikoho. Dneska si nájde najlepší kamarátku na svete a zajtra sa s ňou do krvi poháda, lebo kamarátka je odrazu kráva, jaká nemá vezvedenie páru. No nemá, lebo sa nepodobá na ňu, tak jak by sa miela, to dá rozum. Šlepači, pí, na. Nemá nikoho. Ale není sama. Lebo sem tu ešte ja, kterého môže ponižovať pred týma pár ľudma, co k nám ešte dojdu na návštevu. Pre decka má, prede mnou. Môže dokola vypráviať, ty to nedokážeš, chýba ti pevná vúľa, máš len vúľu pit a nejaký put seba záchovy. Pripomínať, jak som raz v noci došiel dom, len v trenírkach. Jak som otevrel dvierka pod rezem a vymočil sa do hrncu. Alebo jak som cigaretu prepálil ďalší zásklonu v obývačke. Alebo jak ji búcham na zamknuté dvere spálne a dožadujem sa, aby mňa pustila dovnútra. Počujem, jak jačí, len cez moju mŕtvolu, ešte to by mi chýbalo. A že jej to nikdy nechýbalo. Keď je taká celkom pohľadná zachovala, jak vyprávia. Ja zase ríkam, že slizkých, nenechavých, nadržaných a neviem, jakých matáku je všade dosť. Za nieco mňa furt trestá. Ale za co? Dobre, viel som kedysi petky z jednu, vraj čekala decko, ale však sa nakoniec nenarodilo. A že robím a vyrobím prd. A co ja môžem za taký svet, kterým sú prachy furt v nesprávnych rukách? Že som rodinu nikdy nevzal k moru? No nevzal, lebo som vyliehoval pri stavbe chaty. Týma to rukáma som ju postavil. My sme sa mieli o co deliť. A nebyli potom tak s vami. A raz už žiado stáhla. Ona sa nerozumie. Alebo? Rozumie. Čo nevím. Čo mám vlastne väčší strach? Prisám Bohu, neviem. Možno z toho mora alkoholu, keď je tak či onak, treba ešte vypiť. Na zdravie.
ak režia, pokyn z režie hovorí, ak režia dovolí, tak ja prečítam monolog ženy, tej, ženy tohto muža. No, tak toto je. Čas, keď to medzi nami fungovalo, trval krátko. Najprv prišiel pán alkohol. Potom sa nám narodili deti, mal prácu v inom meste, denne dochádzala a ja som bola na všetko sama. Vracal sa domov až večer, trochu sa pohral s deťmi a potom usínal pred televízorom. Neskôr chodil domov takmer vždy pripitý. Deti už boli väčšie, utiahli sa do detskej izby a on spal pred televízorom, ktorý som vypínala, keď sa na obrazovke rozsvietil monoskop a nočné ticho zapálil nepríjemný, pisklavý tón. On si už na to nespomína, ale nechal ma oveľa skôr než ja. Prvýkrát vtedy, keď čakal dieťa s jednou vydatou radodajkou. Bytočne teraz hláči moje meno po krčmách. No, jeho priateľia mu odsúhlasia všetko, čo si o mne povymýšľal, lebo je naliaté a znovu zaplatí on. Hecujú a on hlupák trieska pesťou do stola, ako by ho chcel zatlcť zo dlášky. Teda v duchu. Vždy bol zakriknutý, odvahu radšej nepokúšal, ale ani nepredstiel. Vedel, že by ho zradila. Najmä predo mnou sa nemusel hrať na nikoho. Odkryl mi všetky svoje slabé stránky. Pravda, že nechtiel, vedel predsa, že málo kto odolá pokušeniu a neudil si. V dobe, keď sme ešte boli schopní spolu sa rozprávať, aj neskôr, keď už len mlčal, tak ako pil. Do neho. Bože môj, skoro ráno sa laktami oprel kuchynskú linku, sklonený stál nad drezom, na jednej nohe ako bocian. Zatiaľ, čo tú druhú mal z boku zaklinenú vo nadkolenie tej bociane. Srkal silnú tureckú kávu, fajčil, popol odklepával do dlane a cibel na obkladačky pred sebou. Tušila som, že jeho státie na jednej nohe je spôsob, ako si udržať rovnováhu. A bolo mi jasné, že sa pozvolná stávam popolom, ktorý potom vysypal do výhľavky a spláhu. Celý život s ním som mal nástrečí pocit, že mi chce čosi povedať. Napríklad, prečo pil? Ale on mlčal. Oznamoval mi tým, že pije len a len kvôli mne. A niekedy som nevedela, či ma chce milovať alebo zabiť. Ale keď ma raz začal škrtiť v spálni, tam som ho väčšinou nepustila, pochopila som, že skôr to druhé. Neskôr sa mi už ani len neukazoval na oči. Odchádzal z domu, keď som ešte spala a vracal sa neskôr, keď som už spala. A keďže spala, oči som mala dokorán. Už roky bez snov, o ktoré ma obral tak, ako o tie roky. Veru, nechal ma oveľa skôr, než aj. Minulý týždeň bol u mňa, poprosila som ho, či by mi nezapojil práčku. Prišiel. Mal špičku a tváril sa, že sa nič nestalo. Že som sa odsťahovala len na niekoľko dní, aby som si od neho oddychla a potom... Lenže nie je nejaké úplne. Pozoroval som ho, ako zručne všetko robí a myslela som na to, že len čo odíde, zapnem práčku a postupne do nej nahážem tú nekonečnú hromadu špinavej bielizne. Potom sa posadím pred ňu a budem sa pozerať na bubon a prať a prať. V jednom kuse prať. Aj keby to malo trvať všetky kuroky. Môže byť? Ďakujem, že ste prišli. Ďakujeme za vaše štúny a samozrejme ešte bude následovať kratička a besleda aspoň. Pre istotu postanem. A keby sa nikto nepýtal, mám si položiť otázku sám? Mám si položiť potom aj odpoveď? Myslím, že to nebude byť. Nebo máte nějaké ambice třeba napsat aj přímo nějakou divadelní hru? No to je ty monology přišli docela dobrý. Ne, ale mám ambiciu napísať asi takú 30 takýchto malých pros, ktorá by potom vyšla o rok alebo o dva v tomto istom vydavateľstve v Akropolise v Prahe. A mám taký predbežný dohovor s pánom vydavateľom, Jiří Tomáš sa volá, že by sme to mohli urobiť. Zatiaľ to vyjde v časopise v najbližších týždňoch v týždenníku Domino Forum, ktoré vychádza v Bratislave. Pán Záhorák.
Dobrý večer, abych se chtěl právě zeptat, jestli jste nám třeba ještě nepřečetl v Zaorač nějakou básničku. Nebo ještě jinou otázku, pokud by tále byla moc na tělo, jestli třeba nevydáte časem nějaké básnické sbírky. Myslím na to, protože často jsem v Rakousku a tam je úplně běžné, že Rakušania vydávajú vo svojom dialekte knižky, prózu alebo básne. To je tam obrovská tradícia. Je to väčšinou viedenský dialekt, čiže povedzme ich tamojší hantec. A to je suverénny, sebavedomý, samostatný jazyk, ktorý má svoju syntax, svoju bohatú slovnú zásobu. To je úžasné, tá viedenčina. A ja zatiaľ som prekladal básne napísané vo viedenskom dialekte do záhoračiny, pretože Bratislava nemá svoj dialekt. Tam sa to odohráva na úrovni dikcie, alebo spodobovania, alebo vôbec výslovnosti. Ale nemá, bratislavčina neexistuje ako dialekt. Na rozdiel od tejto brnenštiny alebo viedenčiny. Ale už som rozmýšľal na to, že tieto básne v záhoračine by som mohol niekedy publikovať ako takú originalitku, ako takú zaujímavosť, lebo je to bežné nielen v Rakúsku. A robia to nielen hviezdy Kristina Nöstlinger, Gerhard Ruiz, aj neviem, akí autori súčasní, ale aj neznámi. Tam ten jazyk žije a obohacuje sa stále a čerpajú z neho ostatní ľudia. Aj to jazyk, ktorým hovorí strašne veľa ľudí, to viedenčinou. Záhoračina samozrejme má iné špecifika, je to menší jazyk, mladší jazyk pochopiteľne, ale myslím si, že je zaujímavá, aj ten región je zaujímavý. Ja som vždy ľutoval toho, ja som teda jeden z posledných federalistov a teraz som už separatista, lebo nám pred Činžiak postavili taký žltý kontajner, kde sa dávajú len plasty, tak už som aj separatist. Ale preto som bol aj v Mostoch, aj 90% mojej domácej knižice je v češtine a rád chodím do Čech a na Moravu a ako záhorák som vždycky, alebo teda pomorávam, lepšie povedané, možno presnejšie povedané, som lutoval, že došlo k tomu rozdeleniu aj preto, lebo som si myslel, že to záhorie malo s tou Moravou vytvoriť nejaké malé súštátie, že tých Čechov sme... A prípadne ešte pribrať východné Slovensko, lebo to východné Slovensko bolo vždy silne profederalistické. Ja chodím do Humenného, odkiaľ mám manželku, a tam majú Čechov strašne rozdiel, češtinu, česku. Moráva, Záhorie a východné Slovensko, keby sa dohromali, to mohlo taký štát, taký moderný európsky štát, čo už teraz, pozde bycha honíte. Takže áno, možno niekedy, ale kto to vydá? Kto to vydá? Ja bych si prisadil, zeptal bych sa, když vlastne máte to záhorácky cítení. Mne velice líto v Bratislavie, nevím, jestli ešte dnes, ale svého času se v Bratislavském slovenském národním divadle hráli hry v záhoráčtině. A jestli by nebyla nějaká možnost se přimluvit ať už v Bratislavě nebo v Brně, že by byl docela rád, kdyby jsme si v Brně na ty hry v záhoráčtině mohli přijít, tak jak když bych mohl pokračovat, tak jako pokud byste viděl o někom, kdyby třeba byl ochotný nás v té záhoráčtině trochu přiučit. Jako já jsem teda kdysi napsal jednu záhoráčtině, jednu básničku, ale byla jenom jedna a určitě se domnívam, že bych to takového kurzu rád chodil. Je to krásny jazyk, je to tvarný jazyk. Ja ním teda hovorím od svojho útleho detstva, ale dodnes len s rodičmi. Keď som sa odsielal do Bratislavy za prácou a za štúdiom, tak som hovoril po slovensky vždy a snažil som sa hovoriť pestovanou slovenčinou. Ale keď sa vrátim, povedzme, do Senice alebo do Holíča, tak hovorím automaticky záhoračtinou a niekedy rád po česky. Ale medzi Slovákmi si to môžem dovoliť, przím slovenčinu. Oni na to až tak neprídu, oni sú až tak vysvičené uši. Takže tam hovorím, na záhori hovorím aj po česky. Já bych pokračovala, jestli můžu, vy jste se představili jako federalista, ale zároveň mluvíte o svých kontaktech s Rakouskem, tak nebral byste rakouskou herskou spíš? Tak to už je možno, asi to už čpí trošku naftali, možno takým staromilstvom. Niektoré emblémy, niektoré reály, niektoré mená, veci a javy by som z tej doby bral, určite. Minimálne tú noblesu. Namiesto toho nášho búranství.
ja teraz nehovorím o vašom, hovorím skôr o našom. Namiesto toho neuveriteľného tíhnutí ku konzumu a ku gíču. Ja som teraz publikoval Domine Fórum článok o krávach. Ja neviem, čo to u vás je, ale firma T-Mobile, áno, ten podnik, rozmiestnil v Bratislave desiatky kráv, ktoré pričinliví vytvarníci a amatéri a profíci a Jakubisko a tamten a hento pomalovali rôzne. Ne, to je nejaký moduridel, nejaká sádra, ja proste neviem, čo to je za materiál, alebo ja neviem, nejaké lacné. Áno, pravda. Tak teraz to vtrhlo do Bratislavy. A všetci tí kovboji proste sa teraz tvária, tí pasáci sa tvária, že toto je to umenie, toto je to, čo masy potrebujú, toto je to, čo zdvihne tú latku úrovne, tú citlivosť, tú vnímavosť. Vykašlite sa proste na Kusturicu, na Bergmana, na operu, verejnoprávna televízia, keby ste slovenskú verejnoprávnu televíziu si pozreli, tak zaplačete. To je na nerozoznanie od Markízy, čiže rodnej sestry Novy a podobne. Čiže ja by som tú noblesu, tú takú prirodzenú, to, že v tom Rakúsko-Uhorsku povedzme, že tá kultúra, to umenie, to správanie na vonok, hoci to bol niekedy len gesta, len jazyk, patrili pravidelným, každodenným potrebám ľudí. U nás nie. U nás naozaj ľudia trávia celé božie dni v obrovských supermarketoch, kde bezcielne si ťukajú na mobiloch. Ja som raz zažil situáciu, keď som išiel popred Dunaji, v električke sedel som, pozrel som sa von, tam trotoár, teda vropec, a tam sedeli dvaja, oproti sebe za stolom, a každý mobiloval. Ja som teraz uvažoval o tom, že možno ten jeden, ktorý volá tomu oproti sebe sediacemu, lenže sa nedovolá, pretože tam no šialené veci. A to umenie, tá súčasná vládna reprezentácia nemá nejakú vôľu reprezentovať ten národ, ten štát v Európe skrze kultúru, umenie, takéto stále. Všetko sa vykazuje v číslach, hrubý národný produkt, efektivita hospodárstva národného, prosto životná úroveň nejak neuveriteľne tak rýchlo vstúpa, že už človek ani nedovidí. A takéto úvahy putujú Slovenskom a je to na zaplakanie. Všetko, čo by z toho Rakúska prišlo k nám a bolo hodné nasledovania, bolo kultúrne, súviselo s umením, s takou pravidelnou potrebou, alebo niekedy je to len zvyk. Predsa mnohí ľudia si len navykli na určitý kultúrny štandard. A už bežne chodia do kina, do divadla a podobne a nepochybujú o tom, že by tam nemali. Ale u nás sa to všetko ľuďom berie, nahrádza sa to kravami, pomalovaní, turisti okolo toho chodia bez záujmu, samozrejme, blázovaní krávy, teraz na Slovensku prišli krávy, tak sa po Slovenska zblázni, im to už samozrejme dávno nič nehovoria, oni tam prišli tak ako Pražania. A no. Vychádza to z úvahy o tom, že z bodu A sa treba dostať do bodu B, že je to mnohoraz veľmi riskantné, že človek balansuje nad tým univerzom tam dole pod sebou a nesmie sa nechať ovplyvniť reakciami publika, ktoré buď tlieska v euforii, pretože vás už vidí, že ste prešli po tú dráhu, po tej line na druhú stranu. Alebo už stíklo publikum, zhýklo, ustrnulo a vidí vás, že ste spadli na zem. Ale to je taká presná eskamotáž, to básenie, to písanie, ten akt písania, že ste to publikum na chvíľku zmiatli, že musíte pokračovať, dôjsť na tú stranu a nevracať sa naspäť, nedívať sa naspäť, len vtedy, keď to pomôže básne. Tak to vyšlo z takej úvahy a dokonca tejto knižka nie je básne s názvom Provázochorec, ale bude tej, ktorá sa teraz chystá.
Ja som vždycky taký takovej pomalejší, vždycky holi doma. Ty už takovej pomalejší, už taký náš. Ešte jedna otázka. Vy ste si ma nejak obľúbili. Druhá otázka, ale... No, podľa toho, co říkáte, tak to ani inak není možná, ale ešte tady dlužím jednu otázku tomuto festivalu, takže bych se vás chtěl zeptat, mluvil z toho Záhoří, za řekou Moravou je země, která se jmenuje úplně stejně jako ta řeka, jaký je váš vztah k moravskému národu? Podivte, to je po záhorácky, podivte, to je po hovisku, podivte, já jsem se chodil do Moravy kúpať, jak děcko, a tady to išlo, bez kožných chodov. 4 km z Holíča, šup, do Moravy, už sme sa tam švachtali. A často sme s rodičmi chodívali na Moravu. A aj keď som potom býval ďalej od hraníc a keď som sa presťahoval definitívne do Bratislavy, tak to nič nezmenilo na mojom vzťahu k Moravi. Ja mám Moravu rád, ja som dokonca chvíľku prekladal a tlmočil šéfovi habánskej keramiky. No a habánska keramika je predsa známa aj na Morave, že áno, nielen v Moravskom Svetom Diáne a neviem, Sobotišti na slovenskej strane. A on to bol tiež taký Moravomil, tento šéf habánskej keramiky, firmy, ktorá už neexistuje. Ako väčšina dobrých vecí, ktoré sú na ubyte. Takže ten vzťah, ja to mám ako si, ja som to dostal, ja hovorím, že slovenčina je moja materčina a čeština alebo moravština skôr otcovština. A Moravu mám rád a dokonca ešte stále ako tak sledujem, čo sa to kultúrne deje. V tých mostoch to bolo ideálne, pretože tam sme publikovali češtinu a slovenčinu vedľa seba v rovnovážnom pomere a pracovali sme s obrovskými textami v češtine od Dobrovského, Havla, Jiřiny Šiklovej a Erazima Kohaka. Stretávali sme sa s týmito ľuďmi v Luhačoviciach a v redakcii a v Prahe a všade možno, kde sa s nimi stretnúť dalo. Takže som tie vzťahy mal a ja teraz samozrejme trošku preušili tým, že som trošku mimo obehu, ale to vždy v živote je tak, že to, čo vás obohacuje, o čom ste presvedčení, že vás obohacuje, nejak vnútorne naplňa a aj navonok to chcete vyjaviť, tak to si človek nájde vždycky. Tak je to s knižkami. Je zbytočné nad niekým stáť a brať mu Angeliku z ruky, alebo ja neviem čo, alebo stupidné televízne seriály, tie mydlové opery. Ak ten človek nie je ešte zabetonovaný tu hore, no tak on si tie svoje veci časom nájde. Takže som na to tiež tak. A v Prahe mám dobré kontakty, napríklad sem chodím rád. Budem, napriek všetkému, napriek času, napriek všetkým blbostiem, ktoré sa urobili na politických úrovniach. Všetko ďakujem za čtenie, za vás. Ďakujem aj ja. Dovidenie.